Kurs zázrakov, kapitola 13. Svet bez viny. Strach z vykúpenia. Možno ťa bude zaujímať, prečo je tak rozhodujúce, aby si pozrel na svoju nenávisť a uvedomil si jej plný rozsah. Možno si takisto pomyslíš, že pre Ducha Svätého bolo dosť ľahké, keby ti tvoju nenávisť ukázal a rozptýlil ju bez toho, aby si ju musel sám uvedomiť. Existuje však ešte jedna prekážka, ktorú si postavil medzi seba a zjednotenie. Povedali sme, že nikto, kto pozná strach, ho nebude podporovať. No napriek tomu sa vo svojom zmetenom stave mysle strachu nebojíš. Strach sa ti nepáči, ale čo ťa naozaj desí, nie je tvoja túžba útočiť. Svojim nepriateľstvom naozaj znepokojený nie si. Skrývaš ho, pretože viac než svojho nepriateľstva sa obávaš toho, čo zakrýva. Bol by si dokonca schopný bez strachu pozrieť i na najtemnejšie základy ega, pokiaľ by si neveril, že ak budeš bez ega, nájdeš v sebe niečo, čoho sa bojíš ešte viac. V skutočnosti sa nebojíš ukrižovania. To, z čoho máš naozaj hrôzu, je vykúpenie. Pod temnými základmi ega sa nachádza spomienka na Boha a ona je tým, čoho sa naozaj bojíš. Lebo táto spomienka by ťa okamžite vrátila na tvoje pravé miesto, ktoré si sa snažil opustiť. Tvoj strach z útoku nie je nič v porovnaní s tvojim strachom z lásky. Bol by si dokonca ochotný pozrieť na tvoje kruté priania zabiť Božieho syna, keby si neveril, že ťa ochráni pred láskou. Toto prianie totiž spôsobilo odlúčenie a ty si ho uchránil, pretože nechceš, aby bolo oddelenie uzdravené. Uvedomuješ si, že pokiaľ by bol odstránený temný mrak, ktorý zakrýva ono kruté prianie, tvoja láska k Otcovi by ťa podnietila k tomu, aby si odpovedal na jeho volanie a dychtivo vstúpil do neba. Veríš, že útok je spásou, pretože ti chce v tom zabrániť. Tvoja horúca láska k Bohu a Božia láska k tebe je totiž oveľa hlbšia ako základy ega a oveľa silnejšia než tieto základy kedy budú. A to je to, čo chceš v skutočnosti skryť. Úprimne povedané, nie je pre teba ťažšie povedať milujem ako nenávidím. Spájaš si lásku so slabosťou a nenávisť so silou a tvoja skutočná moc ti pripadá ako skutočná slabosť. Keby si totiž počul volanie lásky, nebol by si schopný ovládnuť svoju radosť reakciou a celý svet, o ktorom si myslíš, že si ho vytvoril, by zmizol. Potom sa zdá, že Duch Svätý útočí na tvoju pevnosť, pretože nechceš vpustiť Boha, ktorého vôľou nie je, aby bol vylúčený. Celý svoj nepríčetný systém presvedčenia si vybudoval preto, že si myslíš, že by si bol v Božej prítomnosti bezmocný.
a chceš sa zachrániť pred jeho láskou, pretože si myslíš, že by ťa rozprášila v ničotu. Bojíš sa, že jeho láska by ťa vzdialila sebe samému a urobila by ťa malým, pretože si presvedčený, že veľkosť spočíva vo vzdore a že útok je ušľachtilý. Myslíš si, že si vytvoril svet, ktorý by Boh zničil, a tým, že by si ho miloval a ty ho miluješ, by si sa tohto sveta zbavil, čo by si naozaj urobil. Tento svet si teda použil, aby si zakryl svoju lásku, a čím viac prenikáš do temnoty základov ega, tým viac sa približuješ k láske, ktorá je tam ukrytá. A práve to ťa desí. Si schopný prijať nepríčetnosť, pretože si ju vytvoril, ale nie si schopný prijať lásku, pretože tu si nevytvoril. Radšej by si bol otrokom ukrižovania, ako synom Božím vo vykúpení. Tvoja individuálna smrť sa ti zdá byť hodnotnejšia ako tvoja živá jednota, lebo to, čo ti bolo dané, ti nie je tak drahé ako to, čo si vytvoril. Bojíš sa viac Boha ako ega, a tam, kde nie je vítaná láska, nemôže vstúpiť. Nenávisť však áno, pretože tá vstupuje zo svojej vlastnej vôle a na tvojej vôli jej nezáleží. Musíš pozrieť na svoje ilúzie a neskrývať ich, pretože nespočívajú na svojom vlastnom základe. Ak sú utajované, zdá sa, že svoje základy majú, a tak sa zdá, že sú sebestačné. To je základná ilúzia, v ktorej spočívajú všetky ostatné. Lebo pod týmito ilúziami ukrytá, pokiaľ sú aj oni ukryté, je milujúca myseľ, ktorá si myslí, že ich vytvorila z hnevu. Bolesť v tejto mysli, pokiaľ ju odkryješ, je tak jasná, že nebudeš môcť popreť potrebu jej uzdravenia. Žiadny strikov a úskokov, ktoré jej ponúkaš, ju nemôže uzdraviť, lebo sa tu jedná o skutočné ukrižovanie Božieho Syna. A napriek tomu nie je ukrižovaný. Je tu nie len jeho bolesť, ale i jeho uzdravenie, lebo vízia Ducha Svätého je milosrdná a jeho náprava rýchla. Neskrývaj pred jeho zrakom utrpenie, ale s radosťou mu ju prines. Predlož jeho naveky zdravej mysli všetku svoju bolesť a dovoľ mu, aby ťa uzdravil. Nedovol, aby akýkoľvek náznak bolesti zostal skrytý pred jeho svetlom a starostlivo prehľadaj svoju myseľ, či tam nie je ukrytá nejaká myšlienka, ktorú sa bojíš odhaliť. Lebo Duch Svätý uzdraví i tú najmenšiu myšlienku, ktorú si ponechal, aby ťa zraňovala. Očistí ju od malosti a obnoví ju do božskej veľkosti. Za všetkou veľkoleposťou, ktorú tak miluješ, sa skrýva tvoje naozajstné volanie o pomoc. Lebo voláš ku svojmu otcovi po láske, rovnako ako ťa tvoj otec volá k sebe. Na onom mieste,
ktoré si skrýl, je tvojou jedinou vôľou si láskyplne spomenúť na Otca a zjednotiť sa s ním. Toto miesto pravdy nájdeš, až ho uvidíš vo svojich bratoch, ktorí aj keď môžu sami seba klamať, rovnako ako ty, túžia po vznešenosti, ktorá je v nich. Ak ju budeš vnímať, uvítaš ju a bude tvoja, lebo vznešenosť je právom Božieho Syna, ktorého nemôže žiadna ilúzia uspokojiť ani spasiť od toho, čím je. Len jeho láska je skutočná a on bude spokojný len so svojou skutočnosťou. Spas ho od jeho ilúzií, nech môžeš v miery a radosti prijať Otcovú veľkosť. Nikoho však zo svojej lásky nevylučuj, lebo budeš vo svojej mysli skrývať temné miesto, kde Duch Svätý nie je vítaný. Tak sa vylúčiš z jeho uzdravujúcej moci, lebo ak neponúkneš úplnú lásku, nebudeš úplne uzdravený. Uzdravenie musí byť rovnako úplné, ako je úplný strach, lebo láska nemôže vstúpiť tam, kde je hoci jediný náznak strachu, ktorý by zmaril jej uvítanie. Ty, ktorý dávaš prednosť oddeleniu pred stavom zdravej mysle, ho vo svojej správne orientovanej mysli nemôžeš dosiahnuť. Bol si v miery až do tej doby, kedy si požiadal o niečo výnimočné. Boh ti nevyhovel, lebo taká požiadavka mu bola cudzia. O niečo také si nemohol požiadať Otca, ktorý skutočne miluje svojho syna. Preto si z neho urobil nemilujúceho otca, a to tým, že si od neho vyžadoval niečo, čo mi mohol dať len nemilujúci otec. Mier Božieho Syna bol zničený, lebo už svojmu otcovi nerozumel. Obával sa toho, čo vytvoril, ale rovnako sa bal viac skutočného otca, lebo zaútočil na svoju vlastnú vznešenú rovnosť s ním. V miery nepotreboval nič a o nič nežiadal. Vo vojne vyžadoval všetko a nenašiel nič. Pretože ako inak mohla vľúdnosť lásky odpovedať na jeho požiadavky ako tým, že pokojne odišla a vrátila sa k otcovi, keď si syn neprijal stretávať sa v miery, nemohol zotrvať vôbec, lebo temná myseľ nemôže žiť vo svetle a musí hľadať temné miesto, kde by mohla byť presvedčená, že je tam, kde nie je. Boh nepripustil, aby sa tak stalo. Ty si to však vyžadoval a preto si bol presvedčený, že je to tak. Vyčleniť znamená učiniť samotným, a teda osamelým. To ti Boh neurobil. Mohol by ťa oddeliť, keď vie, že tvoj mier spočíva v jeho jednote? Zamietol len tvoju žiadosť o bolesť, lebo utrpenie nestvoril. Nakoľko ti daroval stvorenie, nemohol ti ho vziať. Na nepríčetnú žiadosť mohol dať len odpoveď zdravej mysli, ktorá zostane s tebou i vo tvojej nepríčetnosti. A tak učinil. Každý, kto počuje jeho odpoveď, sa nepríčetnosti vzdá,
lebo jeho odpoveď je východiskovým bodom nachádzajúcim sa mimo ilúzie a odtiaľ naň môžeš pozrieť spätne a uvidieť ich nepríčetnými. Hľadaj toto miesto a nájdeš ho, lebo láska je v tebe a povedie ťa tam.